Zdravím všetkých divákov. Dnes prostredníctvom tohto videa by som vám chcel predstaviť tento produkt spoločnosti Self-Only Nutrition. Je to sítený nápoj v plechovici BCA 5000. Málo kedy sa stretávam aj u iných značiek s takouto formou produktu na báze vetvených aminokyselín BCA. To znamená, že je vlastne to hotový výrobok pripravený kedykoľvek a kdekoľvek na užitie vo forme plechovice, ktorú stačí otvoriť, vypiť a účinok je rýchly. Môže to mať človek kdekoľvek so sebou, kedykoľvek, v aute, v taške, môže to mať proste po ruke, nepotrebuje žiadnu nádobu, vodu na rozrábanie, žiadne prášky nemusí sa nosiť. Proste jeho veľká výhoda je v tom, že je kedykoľvek, kdekoľvek veľmi rýchlo pripravený na užitie. Obsahuje naozaj veľmi veľa účinných látok. Má niektoré zložky, ako majú podobné energetické nápoje, bežne dostupné v predajniach. To znamená, že obsahuje gram karnitínu, gram taurínu, obsahuje gram extraktu z roznovej šupky, obsahuje komplex B vitamínov, C vitamín, ale čo sú jeho najväčšie benefity, samozrejme obsahuje stimulačnú látku, obsahuje kofeín, 200 mg kofeínu, ale hlavne obsahuje 5 g BCAčiek, to znamená vetvených aminokyselín, leucín, izoleucín, valín, v pomere 2:1:1. Takže toto je jeho najväčší rozdiel proti energetickým nápojom a čo ho robí výborným prípravkom vhodným predovšetkým pred alebo počas aj po tréningovej aktivite. Samozrejme dá sa užívať aj v iných častiach dňa, pri šoferovaní alebo pri rôznych iných fyzickej aktivite, ktorá je náročná na koncentráciu. Ďalšou jeho výhodou tohto nápoja je, že neobsahuje žiadny cukor, žiadne tuky, takže je vhodný aj do diety alebo aj pre ľudí, ktorí nechcú užívať zbytočne cukry vo svojej strave. Je aj chutný, ako som spomínal, je to vlastne sítený nápoj podobného typu, čo sa týka chutí, ako obývajú tie energetické nápoje. Takže kto má rád tieto nápoje, je toto určite lepšia alternatíva a voľba. Takže určite odporúčam tento produkt BCA 5000, naozaj výborný produkt.